Štátna identita by svojim obsahom mala smerovať dopredu, do budúcnosti a neupínať sa pasívne na minulosť. V štátnej identite by sme mali zrkadliť výrazné charakteristiky nášho štátu, verejného života, jedinečnosť a súčasne zabezpečené postavenie nášho štátu, aby bol atraktívny pre svojich občanov, budil v nich pocit istoty, ale aj hrdosti. Organickou súčasťou základných hodnot a cieľov, bohaté na črty modernosti, demokratickosti i mnohotvárne národné atribúty, ako je duch solidarity a súčasne tolerantnosti v náboženských, etnických aj politických rozdielov. Patrí sem aj predstava občanovi, ktorý má prístup k vzdelaniu, k sebarozvoju, vo svojom štáte sa cíti bezpečný a súčasne suverénny vo svojom počínaní, ktoré nemá byť obmedzované vynútenou lojalitou ku kládnemu politickému subjektu. Štát má, byť, štát má byť občanovým partnerom. To je veľmi dôležité, milí priatelia, pretože len tak môže fungovať zdravý demokratický proces a spoločnosť. Pomáhať mu v rôznych životných ťažkých situáciách, kedy skutočne vidíme, že dneska sa dostávame na hranicu chudoby, a dnes prezidentka hovorí o tom, že podporí odškodnenie v úvodzovkách pre tých najchudobnejších alebo veľmi nízko členov rodín, ktoré dostanú až 100 eur od štátu. Veď to je obrovský výsmech. Obrovský výsmech, že 100 eur ide dať vláda na podporu chudoby. Čo je to, milí priatelia, 100 eur? Veď za 100 eur bezmala spravíte jeden nákup a nevíde vám už ani na lieky. Veď 100 eur je absolútne 1. aprílový žart. Ja si myslím, že tam mala byť nula navyše. 1000 eur by mal dostať každý od štátu za to, že dnes sa raketovo skutočne zdražujú ceny, že prichádza obrovská dražoba. A všetko vidíme a vnímame, že za posledné dva roky ide do absolútneho spoločenského úpadku. Tak občania si zaslúžia dostať práve za tieto traumy, ktoré prežívajú s touto vládnou koalíciou a s touto prezidentkou, viac než je len 100 eur. Môžeme teda konštatovať, že to je veľmi necitlivé ohodnotenie ľudskej traumy a potupy, ktorú Slováci zažívajú. Preto, milí priatelia, napíšte mi aj vy, čo si myslíte o súčasnej prezidentke, ako na vás ona pôsobí a zároveň či si želáte, aby v roku 2024 prezidentka odišla z paláca. Napíšte možno aj prípadne, kam si želáte, aby odišla. A hlavne verme, že spoločnou cestou, spoločnou nádejou by sa nám mohla podariť učiniť zmena politická, vládna, ale hlavne aj tá prezidentská.